na číslo 1, tak váš výklad. Čo z roku 2026 čaká? Takže, z roku 2025 a možno aj z iných rokov si nesiete nejaké veľmi ťažké bremeno, ktoré nesiete už iba zo zotrvačnosti. Už aj neviete, prečo ho nesiete a je hrozne ťažké a strašne vás proste ťaží, ale vy ho proste nesiete a tento rok 2026 tomu dáva stopku a hovorí dosť. Vlastne cez kartu Svet, ktorá je obrátene, vidíme, že proste dá tomu koniec. Taký možno kus aj násilný, ako nie je to úplne ako väža, zrútenie ilúzií, dezilúzie, ale už bolo dosť, už stačilo. Takže uzatvorí tento kruh a odbremení vás. Zaujímavé je, že vy to ako odbremenenie nebudete vnímať. Na začiatku budete mať pocit zrady, sklamania, že vaše úsilie vyšlo v niveč, že všetká tá práca, financie, čas, strávené veci ako keby stratili zmysel a nebudete chápať tomu, že prečo vám to osud vzal. No ale dôležité je si uvedomiť, že sa to udialo pre vaše najlepšie a najvyššie dobro, pretože od toho okamihu, ako asi to nebude hneď, ale v priebehu týždňov a možno pár mesiacov uvidíte, že prečo sa to udialo, pretože prídu o mnoho lepšie možnosti, príležitosti. Či už sa to týka práce, vzťahu, financií, niečo, na čo vám veľmi záležalo, môžete byť bydlisku, hocičo, proste niečo, čo ste tak strašne veľa tomu obetovali a bolo vám to vzaté, že cítite takú horkosť a nespravodlivosť, tak pochopíte, že wow, že preto to sa to udialo, pretože ma čakalo toto. A príde veľmi, veľmi dobrá situácia, veľmi dobré príležitosti, ktoré doslova si nebudete vedieť vybrať. Mám to ako 3 možnosti, ako interpretovať túto kartu dvojku mincí. Je buď to, že budete stále ako keby balansovať nad tým, čo bolo na tú starou prácou a budete to možno porovnávať, alebo prácu, ako tlačí sa mi to na jazyk, ale môže tam byť niečo proste, čo ste mali, čo ste na to boli zvyknutí a budete to porovnávať s tým, čo vám príde, ale je to neporovnateľne lepšie, to vám hovorím už teraz. Za druhé to je, že vám tých možností príde toľko, že si nebudete vedieť vybrať, alebo minimálne 2, ktoré budú tak nesmierne dobré, že budete len zvažovať, ktorá vám dá buď viac peňazí, alebo budete mať viac dovolenky. Alebo tretie je, že tá príležitosť bude tak dobrá, že nebudete vedieť, ako si ju máte naložiť, ale karty vravia, že ju máte prijať a máte si začať dovoliť príjmať, pretože nemáte tento mindset, nemáte toto myslenie v sebe vlastné. Proste čakáte, kedy vás kto ako keby podrazí, čo sa všetko môže pokaziť, že to znie príliš dobre na to, aby to bola pravda, že vám sa dobré veci proste nedejú a že to nemá zmysel a že to aj tak zle skončí a že to, čo bolo, tak aj keď to nebolo úžasné, tak ste boli na to zvyknutí, dosť toto preč. Karty hovoria, že máte v sebe nejaký blok, máte nejaký typ mindsetu, nejaký typ myslenia, ktoré vám neslúži a je vo vašom najlepšom záujme a dobre proste nájsť odborníka alebo nájsť nejakého človeka, s ktorým to dokážete prelomiť, prediskutovať, prísť tomu nakoniec a zmeniť. Flip the script, proste doslova otočiť ten list, na ktorý ste už zvyknutí písať a začať písať proste ľavou rukou od spodu nahor, proste zľava doprava, to je jedno. My píšeme sprava doľava, to je jedno, proste chápete. Úplne to otočiť, pretože tiež potrebujete zvýšiť tú vašu vibračnú, ako keby to vibrovanie, to vaše naladenie, pretože keď človek je stále zvyknutý na ten úpadok, smutok, na tie nedobré veci, tak ako potom tie dobré veci na neho čakajú, ale on ich nedokáže prijať a vziať a zúžitkovať. Takže počúvajte hudbu, ktorá vás proste úplne vytrhne z tej reality, alebo ja neviem, rozprávajte sa veľa s niekým, koho proste s kým tie rozhovory vás proste pozdvihujú, alebo vás to baví. Neviem, je to niečo, čo vás dokáže ako preladiť a vypnúť úplne ten prúd myšlienok, ktorý vám neslúži. A pre tých z vás, ktorých sa to týka partnerstva, či už v práci, alebo neviem, kolegovia, alebo vo vzťahu romantický partner, tak karty hovoria, že sa to týka aj tejto sféry a čaká na vás nová spirituálna romantická láska, alebo okruh ľudí. Ak teda prídete o nejaký okruh ľudí, tak sa to zmení na ten iný, ktorý vám sedí viac a je to lepšie. Takže taký je váš výklad. Dobre, takže váš rok je taký, že konečne čakáte takto. Je nejaká vec, do ktorej ste dali hrozne veľa energie a neprinášalo to také ovocie doteraz, ako ste si želali. Proste tie výsledky neodpovedali tej drine alebo tej investovanej energie a času, ktoré ste do tej veci dali. Lenže rok 2026 je iný. Budete vidieť, ako tie výsledky, ako proste plody vašej práce prichádzajú rýchlo a sú viditeľné a sú bohaté. Takže veľmi úspešný rok, čo sa týka ako keby odmeňovania vás za to, čo ste doteraz urobili. Ja to vidím, že to je vlastne výsledok vašej predošlej práce. Že vlastne nejde ani tak o to, že niečo začnete teraz, ale že zbierate, zožnete tie plody. Lenže mám taký pocit, že áno, je to veľmi dobrý naplňujúci pocit, lenže budete mať ako keby také ako myšlienky, čo s tým teda ďalej, ako to nejak znásobiť, alebo čo s tým urobiť ďalej, proste nejaký ďalší krok s týmto, lebo dosiahnete to, po čom ste túžili, ale to nie je koniec tej cesty, to je len nejaká jej časť všakže. Takže budete teraz proste takto, vidím tu jednu dôležitú kapitolu, že budete veľmi prioritizovať vedome odpočinok. Bo pochopíte, že jednak vám to dovolia tie výsledky, lebo budete si môcť ako tomu oddychnúť. Budete vidieť proste, že po možno rokoch investovaného času, energie, práce budete vidieť tie výsledky, ale zároveň tu prichádza to obdobie toho ukľudnenia, toho, v angličtine to taký výraz je rejuvenation, takého proste osvieženia, oddychnutia, načerpanie síl, takého ohliadnutia sa za tým, to ste vytvorili a zároveň vytvára vám to nový priestor na novú tvorbu. A mne to príde, že vďaka tomu proste rozkvetnete na mnohých iných miestach, mnoho iných vecí
Možno budete mať dostatok financí konečne začať to hobby, ktoré ste odkladali, ale ktoré viete, že vás proste poteší, že vás naplní, že vďaka tomu budete rásť úplne inak. Povedzme, že teraz budete mať, povedzme, že ide o nejaký projekt, ktorého ste teraz dostali ako tú finančnú odmenu, to revenue, ktoré potrebujete a nejaká tomu teraz proste máte financie, čas ísť, ja neviem, cvičiť jogu alebo začať chodiť na keramiku, nejaké iné veci proste venovať a tie budú vďaka tomu kvitnúť a budú prekvitať. No a zároveň je ale potrebné ako keby si uvedomiť, že všetko stojí na vrátkých nohách, ak ma chápete. Proste je to niečo, čo potrebujete do toho zájsť tak, aby to bolo trvalo udržateľné a aby to teda rástlo a pokračovalo ďalej čo najlepšie. A preto tu máte kartu poradte sa s odborníkom. To znamená, že buď sa dovzdelať a investovať to do nejakého vzdelania, alebo využiť tie financie na to mať nejakého finančného poradcu, nejakého kouča, alebo nejakého biznis partnera, alebo niekoho proste s kým tu budete môcť prebrať, kto vám v tom otvorí oči, kto vás posunie ďalej a budete vďaka tomu vedieť, že už to nie je len o šťastí a náhode a o neuveriteľnom vynaložení práce, ktorá sa odmení, ktoré odmena ako rýchlo vyprchá. A takisto mi to príde, že je to ako keby proces vašeho nejakého dokázania si vlastnej hodnoty a zároveň aj budovania takého zdravého, ako keby si uvedomíte aj to, že aj vy dokážete vytvoriť niečo hodnotné, lebo už ste možno strácali nádej a že je to vlastne výsledok toho, čo vychádza z vás a že máte hodnotu, že máte proste prínos, že máte silu a že máte proste to uzdravujúci účinok. Vaša práca proste prináša hlboký účinok a hlboké liečenie pre iných. Takže toto je váš výklad na rok 2026 veľmi pozitívny. Dosť podobne ako skupina číslo 1. Mám taký pocit, že máte toho na pleciach dosť, ale pre vás špecificky mám pocit, že vy bojujete za nejakú pravdu alebo za nejaký názor alebo za niečo, v čom ste zatiaľ nenašli pochopenie, teda myslím v dosávadných rokoch alebo mesiacoch. Že to môže byť nejaký váš pohľad na nejakú vec proste, alebo idete, dám príklad, že proste všetci vám hovoria, že by ste, neviem, mali skúsiť nejaký typ zamestnania alebo v ňom zotrvať niečo také a vás to láka proste niekam inám robiť niečo inak, ako vám vlastne radia všetci ostatní alebo tá masa a to vaše okolie, lebo mám taký pocit, že oni proste aj tak narábajú s nejakou veľmi povrchnou informáciou. A samozrejme chcú pre vás to najlepšie, lenže vy sama viete najlepšie, čo je pre vás najlepšie, čo chcete od toho života, čo proste je tá esencia, ktorú chcete cítiť a konečne ste ako keby nabrali tú silu, lebo je tam vlastne to slnko, ktoré vlastne osvecuje a ktoré riadi celý rok 2026, pretože sú tých čísel 1 odpoveda astrológii slnku. Proste vy bojujete za niečo, čo má zmysel, čo má hlboký zmysel a proste vesmír, Boh, akokoľvek to chcete nazvať, je proste na vašej strane, stojí za vami a odkazuje vám vlastne tento výklad, že sa oplatí bojovať za to, čo v srdci cítite a čo tak dlho obhajujete. A príde mi, že vlastne tento rok 2026 bude veľmi taký, že budete potrebovať si urobiť tie prelomové rozhodnutia a tak nejak ako keby sa aj pretvoriť ako bytosť. Lebo mám taký pocit, že z tej empatickej, emočnej stránky, ktorá bola veľmi taká, že chceli ste byť povolení, chceli ste urobiť niekomu proste napriek zle, zraniť niekoho očakávania, prípadne zmeniť a nechceli ste, aby zmenil na vás ten imidž alebo pohľad, lebo ste boli vždy ten takto ako keby uprednostnil iných, dal na tie rady, bol to poslušné dieťa, poslušný človek, proste ten dobrý, nekonfliktný, alebo ak to mám nazvať, proste tak nejak ako splývajúc, dávom nevytrčajúc, zrazu proste musí sa chopiť tej príležitosti a odomknúť v sebe tú bojovničku, toho bojovníka a proste ísť si za tým, čo chcete, lebo vy viete, čo chcete a je čas proste to dať do reality a najskôr to bude ten začiatok roka alebo tie prvé mesiace to také, že budete tak vnútorne robiť ten prerod, že najskôr sa udeje vnútorne a potom sa udeje externe. A v týchto kartách je to hrozne dobre ukázané. Veľmi sa mi to páči, že vlastne máte tú božskú podporu, že je tam vlastne miernosť a svet, čo sú ako jedny z najlepších kariet, aké tam môžete mať, že ktoré vás vlastne podporujú na tej ceste za tým, čo v srdci cítite alebo vykonáte na základe svojho vnútorného hlasu, svojej vnútornej pravdy a intuície, ktorá vás nikdy nemôže viesť zle. Nehovorím, že nikdy nebudete mať na ceste nejaké úskalia alebo skúšky, ale to je všetko súčasťou toho a neznamená to, že to máte vzdať. A karty hovoria, že je tako veľmi oslobujúci a dôležitý prerod, pretože vy ste v tomto roku 2025 už uzatvorili nejaký cyklus. Aj keď sa to možno ešte nezdá na vonok, ale vnútorne určite ste dali niečomu bodku. Ja si myslím, že pre mnohých z vás je to kariéra, ale môže to byť aj niečo iné, napríklad vzťah, ale najviac ako pre väčšinu z vás cítim, že je to nejaké kariérne, prípadne nejaké veľmi dôležité životné rozhodnutie, aj zmeny proste osobnosti, lebo vy proste idete inak uchopovať tie situácie. A veľmi sa mi ako páči, že mi tu vyšla aj karta od anielských, oni sú to morské víly, ktoré to potvrdzujú nový úsvit. To najhoršie máte za sebou, na obzoru sa rysujú nové pozitívne skúsenosti. Áno, máte dve karty, kde máte to slnko za chrbtom a proste vám žiari na tú cestu, lebo vám ukazuje, kadiaľ máte ísť a vy tú cestu nasledujete. Takže je to veľké požehnanie. A tá nerozhodnosť je tu zobrazená cez nejakého muža. Môže to byť buď autoritatívna osoba vo vašom živote, alebo nejaký váš partner, niekto proste, že to ako keby to posledné pribrzdenie, to posledné, čo vás ako keby na tej ceste rozhadzuje, môže to byť aj vaša nejaká vnútorná, každý má mužskú a ženskú stránku, že tá mužská časť, ktorá ako sa otrasie, tá istota, lebo to je vlastne tá finančnosť, tá matéria, tá istota, to je všetko tá mužská stránka a tam sa cíti byť ohrozená, otrasiteľná, lenže nedajte sa tým zmiesť a počúvajte cestu svojej intuície, svojej vnútornej ženy a to nasledujte a urobíte správne rozhodnutie.